Some crafts tonight. Hej, ideš so mnou do spoločenskej? Ani o to nemyslí, čo si na hlavu. Poď. Toto ťa boli celé masa páne. Vyli tu rukavicu. Dám ti na to kvapky, vy. Tieto kvapky sa dajú používať do ucha, do oka, do nosa, do úst, na vlasy, takisto, na lepšiu pleť, ale aj na obočie, hej, na zápalom uša. Čiže, zavrieť oko. Boli? Áno. Daj mi. Áno. Boli? Áno. Ja si pomerám. Hej. Tak potom dojde po troch, dobre? Potrebu to ideš, dobre? Dobre, dobre, no. Super, vybavené, dobre. Super. Čiže potom po troch týždňoch, po pol roku, hej, keď nestíneš, dobre? OK, OK. Dobre, tak dovidenia, skoro zdravím.